git fetch, git switch, správna vetva, aby ste boli vo vetve copy on write code. Takže postupujte podľa návodu na cvičení a make clean, make kvemu. Malo by sa vám spustiť kvemu a keď dáte code test, tak vám to nezbehne. Ja to tu mám implementované, takže spravím git checkout do vetvy 7, teda na commit 7.4ff096 make kvemu code test a nezbehne. Mali by ste mať tento stav. Máte? Sekundičku. Takže vo vetve copy on write by ste mali byť. Git branch copy on write. Ja som detachnutý, lebo ideme implementovať znovu. No, zatiaľ, kým si to nastavíte, čo je cieľom? Tieto 2 týždne na cvičenia sa budete venovať copy on write a implementácii tejto techniky do XV6. Systémové volanie for kopíruje celý adresný priestor rodiča do priestoru potomka. Pozrieme sa, kde sa to robí. Keď si pozrieme systémové volanie kernel sys proc c, systémové volanie fork, tak to vyvoláva funkciu fork, kde vidíme, že funkcia uvm copy kopíruje celú pamäť, čiže celý adresný priestor parenta do detského procesu. Pozrieme funkciu uvm copy. A funkcia uvm copy, čo robí? Je tam cyklus na riadku 320 od 0 po veľkosť size. Takže, kde máme? Toto tu. Po size. Virtuálny adresný priestor rodiča 0 size je dáme tomu, že tu je text, data, tu je guard page, tu je zásobník a tu je halda. No, oprávnenia, za akými to je, to už vieme. User read execute, user read execute, user read write, user read write, user read write, user read write. Takže to je adresný priestor procesu. A keď sa robí fork, tak keď si všimnete, je tu cyklus od 0 po size a po celých stránkach sa ide. Získa sa najprv pomocou funkcie walk sa získa príslušný PTS záznam stránky. Čo robí walk funkcia? Hľada fyzickú adresu. Robí to, čo MMU, Memory Management Unit, ale emuluje to, čiže softwarovým spôsobom prechádza celú štruktúru tabuliek pre virtuálny adresný priestor
a hľadá záznam, čiže hľadá v tabuľke ten záznam, ktorý zodpovedá virtuálnej adrese na vstupe. Čiže robí preklad virtuálnej adresy na fyzickú adresu, ale nevráti fyzickú adresu, ale adresu PTE záznamu, v ktorom tá fyzická adresa je uložená. V prípade, že taký záznam neexistuje, tak vráti nulu, to je na riadku 97. Ak taký záznam existuje, tak vráti adresu v tabuľke. PX je makro, ktoré vlastne extrahuje index z virtuálnej adresy. Podľa toho, či tam dáte level 2, 1, 0, tak podľa toho extrahuje príslušných 9 bitov. Keď si pozriete virtuálnu adresu, tak virtuálnu adresu pre adresné motory používame. Takto tam máte. Čo sa nachádza? Vo virtuálnej adrese máte úroveň 2, úroveň 1, úroveň 0 a offset. A to sú tie indexy do jednotlivých úrovní tabuliek. A to makro PX extrahuje práve tých jeden index, druhý, tretí. Takže posledné, čo sa vám vracia, keď existuje záznam, tak zoberie toto tu na tento index. Zoberie sa index L0 a vráti, funkcia vol vráti adresu tohto záznamu. Nevráti vám adresu tohto rámca, fyzickú adresu, ktorá je tu uložená, ale adresu záznamu v tabuľke. To treba mať na pamäti. Alebo nulu, keď neexistuje mapovanie. No a keď zistíme adresu záznamu, ktorý zodpovedá virtuálnej adrese, napríklad tu na 0, tak potom na riadku 327 sa alokuje nový rámec v rámke. Aby som to sem zmestil. Škoda, že to nezmestím. Tu bude rámka. Я снимаю. Tu bude rám. A celá rámka je tiež podelená na nejaké úseky, ktorým hovoríme teda rámce. A teraz máme mapovanie, že toto tu na guard page sem, zásobník sem, data sem, help sem, hoci ako to môže. No a teraz, keď chceme vytvoriť nový proces, tak najprv sa alokuje v rámke, alokujeme rámec a potom do neho skopírujeme údaje, to znamená to, čo sa nachádza tu, skopírujeme sem a potom na riadku 330 vytvoríme mapovanie. Znamená, že tu máme, toto je parent, tu je detský proces, size a teraz to virtuálnu adresu I ide od nuly v novom virtuálnom adresnom priestore, takže v čalde prepojíme s fyzickou pamäťou. To znamená, že tu, kde sme si alokovali novú pamäť, nakopírovali sme to, tak tu to bude ukazovať. Cyklus pokračuje, zväčšíme o page size. Takže teraz sa nachádzame tu, na túto stránku chceme spracovať, teda túto. Tá nám ukazuje napríklad takto.
Takže čo spravíme? Alokujeme nový rámec, skopírujeme tam údaje, aj tu sme skopírovali údaje sem, skopírujeme údaje a prepojíme to. A takto postupujeme v tom cykle for až po koniec celej veľkosti procesu a všetko zduplikujeme. Takže čo sa robí? Kopírujú sa tie rámce. Teda obsah rámcov musíme alokovať, skopírovať. No a našou úlohou, alebo teda toho copy on write tej techniky je, že tu máme teda R, X, U, R, X, U, R, V, U, R, V, R, V, U, R, V, U, R, V, U. To sú oprávnenia. No a teraz chceme to inak urobiť. Chceme, aby ste implementovali, že nový proces tiež bude mať takú istú veľkosť, ten cyklus pôjde, čiže pôjde po size. No a teraz čo sa spraví? Nebude sa alokovať pamäť, ale namiesto alokácie to sa vynechá, alokovanie a mapovanie spravíme tak, že toto bude ukazovať sem. Toto bude ukazovať sem. Data máme tu. Toto bude ukazovať sem. Var page bude ukazovať sem. Zásobník nám bude sem. A tak ďalej. Čiže zdieľajú rovnaké dáta v rámke. No a teraz, keby ľubovoľný z tých procesov zmodifikoval tie údaje, tak sa objavia aj v tom druhom procese. Preto pri tejto technike copy on write treba zabezpečiť, že keď budeme prechádzať tieto jednotlivé záznamy, tie stránky, a zistíme, že tu je write, tak musíme to write zrušiť. Nemôže zapisovať, lebo by prepísal údaje aj pre child proces. Takže všetky write sa musia zrušiť. Tak. No ale to je problém, pretože keď zrušíte write a teraz bude chcieť na zásobník niečo zapísať, tento proces, tak čo sa stane? Page fault. Výpadok stránky z toho dôvodu, že ste sa pokúsili zapísať a není nastavený príznak write. Mapovanie existuje, ale není zapisovateľná tá stránka. Ale ona musí byť zapisovateľná, lebo ináč nemôže fungovať program, lebo keď máte v C napísaný program, tak na zásobník sa ukladajú návratové hodnoty, lokálne premeny a čo všetko. Takže to jednoducho to nejde, aby to takto bolo. No len teraz. Dobre, tak si zoberme, že čo tá obsluha urobí. No tak tá obsluha obnoví write. Lenže, čo keď niekto bude chcieť zapisovať sem? Tiež nastane výpadok stránky. Nemôžeme sem dať write, lebo to je programový kód, to musí byť iba načítané. Tak nejakým spôsobom treba odlíšiť, že kde ten write môžeme vrátiť a kde ho nemôžeme vrátiť. Takže niekde si to musíme poznačiť. A to, kde si to vieme poznačiť, na to nám slúži záznam PTE.
pretože tam okrem čísla fyzického rámca máme možnosť použiť 10 bitov na RISC-V architektúre. Tu máme tie read, write, valid a neviem čo, tie nemôžeme modifikovať, ale máme 2 bity, ktoré môžete ľubovoľne využiť ako programátori. Bit číslo 8, bit číslo 9, môžete si ich používať ako chcete. No a presne to urobíme, že nastavíme, že vždy, keď odoberieme ten write, tak niekde si poznačíme, že sme ten write odobrali a že tam patrí ten write. C, ako copy on write. No a teraz, keď príde ku výpadku stránky, tak čo stačí zistiť? Obsluha výpadku strán už musí zistiť, že či je v PTE zázname nastavený ktorý bit. Náš. Či je tento copy on write bit nastavený. Keď je nastavený, tak vtedy vieme, že ide o oprávnený prístup na zápis a čo urobíme. Napríklad detský proces bude chcieť zapisovať do zásobníka sem. Keďže je to iba s oprávnením read user, tak sa vygeneruje výnimka. Vo výnimke zistíme, že áno, je tam nastavený aj príznak C a vtedy sa urobí to, čo sme predtým robili pri klasickom forku. Musíme alokovať rámec a skopírovať to tam. Takže teraz alokujeme rámec, skopírujeme tam údaje toto mapovanie musíme zrušiť, aby neukazovalo sem, ale na túto kópiu. A keď tam boli oprávnenia, v tomto starom mapovaní bolo aké oprávnenie? Bolo oprávnenie C, R, U. Tak to nové oprávnenie musí mať mapovanie C, R, V, U. Toto V musíme pridať a toto C musíme dať preč. Takže musíme spraviť opačnú operáciu k tejto. C odstránime, V pridáme a reštartujeme inštrukciu a od toho okamihu program bude fungovať, pretože keď pristupoval tu na operandu na zápis, toto nové mapovanie už je na copy dát a keď sa tu na niečo zmení, tak tento proces bude mať stále nezmenené údaje. Takže toto chceme, aby ste naprogramovali. Môžete programovať. Ďakujem. Treba začať vo funkcii UVM copy. Co tam máte teraz? UVM copy. Áno. Však tá je zodpovedná za kopírovanie celého adresného priestoru. Keď si pozriete návody na cvičenia, tak modifikujte funkciu UVM copy tak, aby namapovala fyzické stránky rodiča do dieťaťa namiesto alokácie nových. Aj v rodičovi, aj v potomkovi vynulujte príznak PTE write tým stránkam, ktoré ho majú nastavený. Takže UVM copy. Čo tam treba zmodifikovať? Aby namapovala fyzické stránky rodiča do dieťa. No, nechceme alokovať stránku. Referenciu na stránku. Nekopíruj
údaje. Že musíte zabezpečiť, aby sa nič nealokovalo, nič sa nekopírovalo. A potom ak je stránka rodiča write, odober V, pridaj copy on write. Dieťa, namapuj no. Ako to krátko napísať, vo virtuálnom adresnom priestore detského procesu namapuj copy on write rámec. Ošetri správne chyby. Takže toto treba implementovať, to je funkciu vmcopy. Nech sa páči. Добре, začneme. Prvý krok, nealokuj stránku, nekopíruj do kde je alokácia. Это в kernel VMC, да? Ну вот, получается, 327 рядов, там робим nejakú alokáciu. Áno, na riadku 327, no však čo sa robí? Najprv sa získa, toto je záznam pre adresu, toto je záznam, zistí sa, či je validný, ak nie je, teda ak vôbec neexistuje, tak to je chyba, pretože to sú nejaké sanity checky, lebo keď máte virtuálny adresný priestor procesu, tak toto všetko musí byť namapované až po ten size. To musí byť, keď neexistuje záznam, čiže voľba vráti 0, tak za to je tu, že should exist, lebo musí existovať. To je nejaká chyba, že ste niečo pokazili. To sú nejaké také checky, že aby ste vedeli, že niečo máte strašne zle, tak sa pozrite, že čo ste upravili. Podobne musí existovať mapovanie. Toto je valid bit musí byť nastavený, nemôže byť nulový, lebo to existuje. Ten priestor toho procesu musí od 0 po size byť namapovaný. Čiže znovu, keď tam máte 0, tak ste niečo pokazili. No a to sú také sanity checky a potom teda získate z PTE záznamu, získate fyzickú adresu rámca, číslo rámca, ktorý zodpovedá tej virtuálnej adrese. Je to prepojené. Podobne príznaky, za akými to mapovanie je spravené, viete extrahovať pomocou PTE flex makra. No teraz sa alokuje nový rámec, skopírujú sa tam data a namapuje sa to. To je to, čo sa to robilo klasicky, nie takto. No dobre, čiže musíme zmeniť ten call log, musíme ho zobrať hneď. Вымазать. Čo? Ну, go to error тогда тоже. И memmove. No vymazať ho musím. Lebo je to zle. Так memmove тоже надо. No, treba postupovať podľa toho, čo tam máte napísané, že čo v tom úvodnom copy, čo treba spraviť. Nechceme robiť alokáciu ani kopírovanie údajov. Ja na tom miem, конечно. Угад, пиздец. Ну, смотри, вот открываем вот этот файл, kernel VMC, открой его. Ну, через Vim, например. Vim.
No to А musí. где ты находится или просто Ináč nebude fungovať. C6 можно? Просто Он в C6. To je... Что? Áno, to je ten bod 3. Я за разумное использовать, осознанно. Точка C, да, надо вписывать или нет? Не, kernel это папка. Не мамка. Добре, а А ми тут мув VM пресингуємо точка. на нову пам'ять. И рядок 327. Ako? Нам А мув как мне пресингуємо на понять, нову что он пам'ять. 327? Вот здесь вот у тебя Nie, рядки to nechcete, отображаются. to je kopírovanie pamäte. 327. Ten move je Там есть kopírovanie. способ перейти прямо к вертку, но я не ебу какой. Ні, то мув. 300. 27. Ну все, я, получается, третью функцию вырезал. И что? Ну вот по инструкции дальше. Смотри, рядок 327. Нет, это вырезал. Написано, что вот это выделение памяти. Ну, короче, какие-то операции 3 с памяти. Napísať, jak sa zimnou zvyká, tak sú tu ľudia, ktorí to rozvolí. To je v pohode. To je bežná prax. Ještě, že už si pamätám. No, Короче, вот. Колок, вот это и move нужно, просто закомментирую пока. Я хочу закомментировать, Олежа, удалить нахуй. Вот это? mali by sa prepísať. Да. Insert. Это же Vim. Сейчас. Escape. Insert. Там реакции Вот. еще нет. Теперь ты можешь редактировать. На ноль. А у тебя есть? Вот. И потом проверяешь на write. Вот так вот. Вот. Типа если write. Ну вот смотри, у тебя есть какая-то запись в таблице, и по инструкции написано проверить, если в нее, ну, можно ли в нее записывать. Чтобы проверить, можно ли в нее записывать, тебе нужно проверить, есть ли у нее тоже запись. проверяю. Нет. Ну да. Skopíruje И GoTo тоже. Ну это же na относится к adrese этому. TA, И просто мне skopíruje теперь na надо adresu этот mail, прописать, да? hotovosti podľa SAX. А, Takže vám skopíruje 4096 bajtov, ktoré začínajú na adrese TA, skopíruje ich na adresu MEM. No. Dá sa, že viacerí z vás vládli ten Не, она prvý что krok. жаловалась на этих, на зеленого цвета. Ну, на меня, короче. Viacerí z vás normálne zvládli zakomentovať tieto 3 riadky a tým úspešne absolvovali prvý krok tohto geniálneho algoritmu. To. Teraz. Môžete aj robiť krok 2 alebo krok 3. V podstate tým, že sa nerobí alokácia pamäte, premenu nepotrebujeme, ale teraz nám to neskompiluje. Да вон сейчас сидишь на видос снимаю. Pretože sa nám používa Слушай, Вадимыч, поставь со своей стороны. pretože sa vyskytuje tu to mapovanie vo virtuálnom adresnom priestore nového procesu, čiže v childe, na virtuálnej adrese I chceme namapovať s nejakými príznakmi nejaký rámec. A cieľ je, že musíme mapovať ten rámec, ktorý vlastne, to je tu, kde to je u rodiča. Keď rodič ukazuje rámec sem do rámky, tak my potrebujeme tú fyzickú adresu, ktorá tam vlastne, ktorá je. A kde ju zistíme? Ну, волк máme na to. Volk, no. Na riadku 320 nám to zistil, že? Celý PTE záznam, čo vracia Volk? Volk vracia Chyba alebo nie? Či našiel? Volk vracia adresu tohto záznamu. A ten záznam čo obsahuje? Obsahuje fyzickú adresu rámca, ktorý súvisí s tou virtuálnou adresou. Tá virtuálna adresa sa prekladá na fyzickú, aby viedla presne do tejto pamäte, sem. Takže PTE záznam obsahuje tú fyzickú adresu.
Ako extrahujeme fyzickú adresu spod tej záznamu? Ako? No, PDE2PA. Áno. Už to tam máme asi, že? Do ktorej premene sa nám to uložilo? No, tak tam už tú adresu máme, tak potom čo? Nám stačí použiť tú adresu a už tu je. Namapujete? Máte. Takže teraz sme namapovali, ale čiže sme splnili tú požiadavku, že sa nám všetky rámce, všetky stránky childovi nám ukazujú na tie isté rámce, lenže sme neurobili tie prevody toho write-u na copy on write. Čiže všetky write musíme zmeniť ešte na copy on write. To sme neurobili. Takže tie príznaky sa musia upraviť. To máte ten bod 2. Bod 2. Ak je stránka rodiča, write. Teraz overím. Sekundečku ešte raz, aká bola otázka? Alebo nebola otázka? Máte ešte druhý a štvrtý bod ešte máte spraviť. Takže ak je stránka rodiča write, viete taký test napísať? Ak áno, kam ho umiestnite? Ako otestujeme, že či stránka No, že či má nastavený write? operáciu OR s touto PT2. No, s premennou. Premennou konštantou. Kde sú všetky informácie o príznakoch uložené pri mapovaní na stránke? Vo Flux. Vo Flux. A ktorý bit chceme používať ako call? No môžete použiť 8 alebo 9. To je jedno, ktorý použijete. Nech bude 9. Takže chcete 9. No. Takže vo Flux máme tie príznaky uložené. Viete napísať test, že ak je stránka rodiča write? Vie to niekto urobiť? No ak je 2, tak je to write. Ak hodnota bitu je 2, tak... No ako to zapísať v C-čku? Aký riadok napíšeme? No, môžeme použiť normálne makro, lebo keď si všimnete, tak sa používajú tieto hodnoty. PTEV a môžete sa pozrieť náhodou, že či neexistuje aj nejaké iné. Napríklad write. A na tomto mieste je dobre si definovať aj ten nový. Čiže niekto tu navrhol, že použijeme copy on write, použijeme ktorý? 9. Nebudeme sa hanbiť, žiaden 8. 9. No, takže ako ten test bude vyzerať? Ak flex obsahujú PTE write, ako napíšeme?
Toto je V. Je nenulový výraz. Tak vtedy, čo chceme urobiť? Máme tu dva kroky. Vymazať. Odobrať write. Ako odoberieme z príznakov write? Nastavíme na 0. Flex. 1 minus. Musíte invertovať. Potom je write, dajme tomu, no fakt si nepamätám, je to ktorý? 1, 0, 0? Вместо O загибать N. Radšej si to pozriem, lebo ma niekto zabije potom. Je to takto. 1, 0, 0 je write. Keď chcete odstrániť jednotku z nejakého čísla, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, a chcete túto jednotku dať konečne, tak musíte toto číslo invertovať. Čo znamená invertovať bit po bite? Že sa prevrátia hodnoty naopačné. To znamená, tam, kde bola 0, tam bude jednotka. A tam, kde bola jednotka, bude 0. Takže všade dostanete jednotky, okrem jediného miesta, kde bola jednotka predtým. Toto je write a toto je inverzia. Write. Môžem sa ešte spýtať, že ja som nezapýtala, že v ktorom súbore ste nastavovali ten náš vlastný operací. Musíte si ju nájsť? Риск Б. Ага. Ale v kerneli. Ну, в короле. No, to ste jak našli? Почекайте, еще раз. Ten súbor, jak ste našli? Tak rýchlo. А. Risk 5, lebo tam sú všetky makrá, ktoré sa týkajú architektúry. Takže aj týchto bytov. Napísal to? Len taký strobík máme, aby bolo čo rozvať. No, a keď už máme túto inverziu, tak spravíme čo medzi týmito dvoma? And, jak sa píše and? Nejako. Hej, to sa dá napísať? No, to je and. Po novom. No a keď spravíte bitový súčin, tak všetky miesta, kde sú jednotky, sa zachovajú. A kde je 0, tak to sa vám vymaže. Normálne 0 tam bude. Takže vlastne sme spravili toto. Spravili sme operáciu AND s inverziou toho jedného bitu. Takže sme ho zmazali. A teraz ešte v druhom kroku, čo musíme pridať copy on write. To ako spravíme to pridanie? Použijeme špeciálnu operáciu binárny OR. Pridanie. No a tým sme vlastne pridali určite. Prečo sme nedali to if-ku medzi riadkom 324 a 325? Či to môže byť aj takto? Podľa toho, na čo sa pýtate, ale teraz neviem, že nemohli sme to dať, lebo napríklad až na riadko 325 nastavujeme premenu flex. Takže premenu flex nemôžeme za riadkom 324 pre riadkom 325. Keby to dám napríklad za riadkom 324 a namiesto flex tam napíšem PTE, tak by to fungovalo? No, to je otázka na Hamleta. Funguje či nefunguje? Pretože toto nám fungovať nebude. Lebo len polovicu sme teraz spravili. Nastavujeme mapovanie, v ktorom priestore v novom procese, čiže pre tento proces nastavíme mapovanie napríklad
ideme robiť čo? Data. Data sú v rodičovskom procese RVU. Do flex sme si uložili RVU. Vybereme, dáme preč write a pridáme call. A celé to flex, ako vidíte, sa nachádza tu. To znamená, že detský proces bude mať toto mapovanie, tie data, bude mať copy on write, read, user. Detský proces. A čo rodičovský? Zmenili sme rodičovský proces? Nezmenili. To znamená, že rodič to bude mať write a bude môcť modifikovať údaj, nenastane výpadok stránky a chudák detský proces bude trpieť. Lebo mu rodič bude do všetkého hovoriť a nenechá ho samostatne žiť. Ani v dospelosti. Poznáte to. No. Takže musíme zabezpečiť, aby aj rodič mal len read prístup a preto vaša otázka bola vynikajúca. Normálne by ste si zaslúžili pochvalu, verejnú pochvalu. Nastúpiť jednotka, chválime a musíme to zmeniť. Musíme dosiahnuť, aby aj rodič to mal zmenené. Ako to dosiahneme? Chceli som zbytočne tento chybový písať, čo ja viem. No a ako to spravíme? No máme k dispozícii ten PTE záznam, aha tu, u rodiča. Prečo u rodiča? Lebo VOLK nám ide cez rodičovský proces, čiže ten PTE záznam sa týka rodičovského mapovania. A v tom PTE zázname máte uložené všetko. Aj fyzickú adresu, aj príznaky. To znamená, že my tie príznaky môžeme testovať priamo z PTE. Však si všimnime riadok 322. Tam sa to môže, prečo by sme to nemohli nižšie? Tam testujeme príznak PTE v, či je tam validný bit. Takisto môžeme otestovať, či tam je aj write alebo hociaký iný bit. Takže to môžeme urobiť. Takže otestujeme write bit a keď je, tak zmeníme priamo ten PTE záznam zmeníme. Ak je stránka rodiča write, teraz sme to otestovali, ak je stránka rodiča write, odober mu write a pridaj copy on write. Teraz si extrahujeme tie príznaky do nejakej premenej. Čiže to bude kópia toho, čo je v tom PTE zázname. A to použijeme aj v detskom procese, takže obidvom sa zmenilo to mapovanie. A je to vybavené. Takže tu sme odobrali ten write a pridali sme copy on write. No. Dobre to už je? No a keď si všimnete, tak na čo vôbec ukladáme do premennej PA niečo, aby sme to raz použili? Nepotrebujete, môžeme to ušetriť. PTE flag s PTE rovno sem dáme. Čo tu malo byť? To som niečo zle spravil. Aha, fyzickú adresu, ja som chcel tie príznaky. Takže príznaky PTE flag s PTE. Flag sa idú preč. A zároveň, keď vidíte, aj PA, fyzická adresa, je priradená a len sa použije. Takže znovu PTE tu PA, PTE. Môžete to akože len prepísať, rozumiete, zrušíte. Budete mať menej premenných, ten kód bude sa plynulejšie čítať. Teraz, keď si to prečítam.
Toto je záznam pre virtuálnu adresu, sanity checky nejaké a zistujem, toto je záznam, to mapovanie je typu write, ak áno, tak odoberiem write, pridám call a namapujem v detskom procese na tú istú virtuálnu adresu, kde je to u rodiča, namapujem fyzickú adresu, ktorá je u rodiča, s príznakmi, ktoré má rodič. A je to vybavené. Takže budú mať rovnaké mapovanie. Znamená tento zápis, že keď jeden z nich zmení flex, tak aj druhý to automaticky zmení? Nie. Ale v tom novom sa nastavujú flex pomocou funkcie map pages. A my sme ako argument dali to isté, čo je u rodiča. Čiže keď to zmeníme predtým u rodiča, a keďže to použijeme ako argument tu, tak sa to preniesie aj do detského procesu. Keby sme to v detskom procese nejako zmenili, znova, buď použijete nejakú funkciu, ktorou to u rodiča zmeníte, ale nemáte dôvod na toto robiť. A to nie je tak, že by ste hocičo menili. Tu je to tak, že meníme pamäťové miesto, ktoré platí pre rodiča a použijeme tie isté nastavenia v detskom procese. Tam sa to skopíruje. Keď si pozriete Map Pages, tak Map Pages čo spraví? To isté. Získa poté záznam, fyzickú adresu tam prevedie a dá tie oprávnenia, ktoré boli na vstupe. Na vstupe funkcie. Tu sú oprávnenia, permissions. Tie sa tu pekne pridajú. A my to isté robíme, že priamo manipulujeme s poté záznamom rodiča. Tu sme s ním manipulovali, tu, na riadkoch 3, 2, 4 a 3, 2, 5. Tak, keď dáme make kvemu, tak by to malo naštartovať. Mali by ste naštartovať. Keď dáte enter, tak vám to umrie. Zomrelo to. Ja som vám to vravel. No. Prečo? Čo je SAOZ2? To je strašne divné. Ilegálna inštrukcia, jasná, dobre. To som chcel vedieť. No. Takže všimnime si, čo sa stalo, keď som dal enter. Tak bol skončený proces 3, potom 2, potom 1. Čo je jednotka? Jednotka je init. Dvojka je čo? Dvojka je shell. Trojka je čo? Trojka je shell tiež. Po forku. Čo spraví shell, keď niečo zadáte? Urobí fork, v detskom procese vykoná to, čo ste mu zadali a rodičovský proces čaká. Ako funguje spustenie systému? Init, keď naštartuje, urobí fork, vytvorí detský proces a ten spustí. Init zatiaľ čaká vo waite. Čo je tým detským procesom? Je shell. Shell, keď spustíte, keď dáte enter, tak sa vám pokúsi znovu tiež urobiť. Sa vám spustí, dal som len enter, čiže znovu sa urobí fork a rodičovský proces, čiže shell, bude čakať na dokončenie detského procesu. Detský proces
po forku sa začne vykonávať, ale problém je, že sme urobili toto mapovanie a je read-only. Pozrite sa, kde nastala chyba. Výnimka typu 15 na adrese 854 a na nejaká adresa to vyvolala. Keď si to pozriete, 854 vim user sh.asm 854 dvojbodka. Je to funkcia parsecmd, ktorá ide parsovať to, čo ste zadali, to, čo sme zadali. Zadali sme enter, ale ide sa parsovať a pozrime si, čo je toto SD. Táto inštrukcia to vyvolala. Ja som len snímam, to je nič, to je store double. Ulož dvojslovo, kam? Na zásobník. Lokálna premena sa ide uložiť na zásobník. A keďže sme chceli niečo uložiť na zásobník, aké to bolo mapovanie? Aké mapovanie tu máme? Bez zápisu. Máme tu CRU napísané. Copy and write, read user. Je tam niekde write? Vidíte tu write? No není. Neurobili sme Takže čo nastalo? Pagefold. Pagefold. Presne táto inštrukcia, ktorá sa pokúsila zapísať na zásobník, to spôsobila. Lebo na zásobník sa nedá nič zapísať. Hotovo. Koniec. A môžete ísť domov. Neúspešne. No. Takže, pozrime si 15, čo je. 15 je store pagefold. Skutočne. Skutku, indeed. A proces bol ukončený. Potom v zápäti vidíme, že nastal pagefold pre samotný shell. Lebo shell dočakal lebo on čakal vo waite na dokončenie detského procesu. Ten bol ukončený, takže shell pokračuje ďalej. A zákerným spôsobom zlyhal. Vidíme tu, scos je koľko? 0,2. Pozrieme sa do tabulky, čo je 0,2. Čo je 0,2? V preklade? Že nesmie sa zapisovať. Nie, že ilegálna inštrukcia, to znamená neplatná inštrukcia, že inštrukcia s takým číslom neexistuje na tom procesore. Niekto sa pokúsil interpretovať údaje ako inštrukciu a neexistuje taká inštrukcia. No a teraz prečo k tomu prišlo? Na akej adrese to je? Na adrese 2000 SEPC 1000. To vyzerá zákerne. No to vyzerá veľmi zákerne. Vim user sh.asm. Také tu ani nemáme. No, tu nastalo niečo strašné a podobne aj pre init samotný, ale tam nastalo C-čko, výnimka typu C a to je load page. C-čko je 13, že sa nedá ani čítať z tej stránky. A teraz si uvedomíte, jak je možné, že nemôže ani čítať. Chudák. Možno, že prístup ku stránke nie je dobrý. Ak máme tam čo, dceru, tak môžeme čítať. No je tam, ale jak to je, že nemôže? Lebo Neexistuje ešte to. Proces, keď končí, zavolá sysexit. Pozrieme si, čo to je. Kernel sysproc C sysexit. Zavolá sa funkcia exit. Tá funkcia exit robí veľa vecí a medzi iným
Takže to musí až parent spraviť, keď sa robí reparentovanie. Exitovaný proces zostáva v zombie stave, pokým parent nevyvolá nad ním wait. Potom sa návratová hodnota prečíta a všimnime si, že po prečítaní návratovej hodnoty sa vyvolá free proc. Čiže konečné upratanie po procese sa vyvolá pomocou funkcie free proc, ktorá postupne uvoľní všetko, aj proc, page table. A tu si všimnite, že bude uvoľňovať celý virtuálny adresný priestor procesu, robí tu odmapovanie a uvoľnenie stránok UVM free. Čo spraví UVM free? Zavolá UVM unmap na celý adresný priestor procesu. A všimnime si, posledný argument je jednotka, UVM unmap s jednotkou, čo znamená s jednotkou, že či sa bude aj uvoľňovať stránky. Ak je nastavený tento príznak, pri ukončovaní procesu sa postupne všetky tieto mapovania zrušia a ak je nastavené ten príznak do free, tak sa bude aj vyvolávať free nad samotným rámcom a ten sa uvoľní. Funkcia free čo spraví? Funkcia free vám zaradí rámec do zoznamu voľných rámcov a okrem toho nastaví tam samé jednotky. Premáže obsah toho rámca samými jednotkami. Tak už viete, čo sa stalo, že? No, že bol nastavený ten argument, ktorý vymazuje fyzickú adresu a ona bola vymazaná, takže že boli nastavené. Boli nastavené, ale že čo teda, prečo skolabovali tieto ďalšie procesy? No, tento prvý je po forku, sme videli, keď išiel parsovať argumenty, chcel uložiť na zásobník niečo, ale bol iba zapisovateľný, preto sa vygenerovala výnimka. Keďže nemáme obsluhu výnimky spravenú, tak ten proces bol ukončený. Pri ukončení, okrem tohto zrušenia mapovania sa čo spravilo? Tento zásobník, ktorý zdieľal aj s rodičom, sa premazal samými jednotkami. Áno? Rodičovský proces potom, keďže bol premazaný zásobník samými jednotkami, tak v rodičovskom procese sa načítala návratová hodnota, skočilo to niekde úplne šialene, nevieme kde, tu na adresu 1000, a pokúsil sa dekodovať inštrukciu, ale bola tam nejaká sprostosť a nevedel, takže sa vygenerovala výnimka, že neplatná inštrukcia. Takže bol ukončený zasa, lebo výnimka nemala obsluhu, ukončený v jadre. V tom okamihu vlastne už mohol ukončenie šelu, ale to isté sa mu stalo, že rodič uvoľnil nejaké pamäte, nejakú pamäť, ktorú zdieľal s rodičom a tá bola normálne fyzicky uvoľnená. Takže chudák Init tiež nemohol prečítať z tej pamäte nič, lebo ani to tam nemal namapované v tomto prípade. Lebo Init je tak malý, že on sa vojde len do jednej sekcie a toto je SFC 1000, to je na hranici druhej stránky, jednoducho koniec. Takže celé to nastalo z toho dôvodu, že sa nám toto do free aplikuje. Že sa nám uvoľňujú tie rámce. Takže my dočasne oprav v druhej časti seriálu Copy on Write. Takže budúci týždeň budete pracovať, sa bude pracovať na tomto, aby sme vedeli správnym spôsobom uvoľňovať rámce fyzické, keď už ich netreba. Takže zatiaľ odstavíme uvoľňovanie rámcov
Dáme máke kvemu a dáme Enter. Ups, čo mi to spravilo? Vidíte v tom nejaký rozdiel? Na čo sme to spravili? Ну, teraz je iný adres těch. Nestoval se různý. No v tom prvom sa to nezmenilo. Tam sa to nemá dôvod meniť. Ale v druhom a treťom výpise vidíme zmenu. Áno. Výpadok stránky je aký? Vo všetkých rovnaký. A tam bolo 0C. Predtým tam boli zlé veci, lebo vlastne to skákalo v pamäti, hoci ako to sú najhoršie chyby. Keď neviete tieto súvislosti, netušíte, čo sa vám tam objavilo a prečo. Teraz to už dáva zmysel, pretože vieme prečítať, toto sú dobré hodnoty. Toto je hodnota 4F98, to je rovnaká na zásobníku. A je tu adresa EPC 02. Môžeme sa pozrieť, že čo to je v tom shelli, vim user sh.asm na adrese 2 dvojbodka. Na adrese 2 je toto getcmd. Okamžite po skončení detského procesu shell znovu ide čakať na ďalší príkaz, ktorý zadá používateľa. Čo chcel spraviť? No na zásobník chcel uložiť zasa nejakú hodnotu. Chudáčik nemohol, lebo to má iba ako? Copy of write, read a user nemôže zapisovať. Obsluhu výnimky nemáme, skončil. Ako náhle skončil, tak sa k slovu dostal init. Pozrieme si EPC 740. Vim user init.asm 740 dvojbodka. A je to printf. Chcel nám niečo povedať, ten init, a nedokázal, lebo sme mu zalepili ústa. Ako? No znovu to isté, chcel uložiť na zásobník niečo. Ale ten zásobník mal iba read-only. Takto nám uhynuli všetky procesy v systéme. Treba to opraviť. Ako? Prečo nám všetky procesy umreli? Čo bolo tou príčinou spoločnou? Uvoľnenie pamäte. Page fault. Page fault. Typu? 15 je store. Čiže išlo o zápis. Lebo chceli zapisovať a nemohli. Lebo nemáme implementované čo? Obsluhu výpadku stránok. Dáme kernel trap.c. Nachádzate sa v trap.c, že? Všetci. Dá taký usage. No, bod 1 sme spravili s návodom a teraz máme bod 2. Máme modifikovať funkciu usertrap tak, aby rozoznala výpadky stránok. Ak pri zapisovaní, čiže 15, nastane výpadok stránky na copy on write stránke, čiže musíme skontrolovať, či je to copy on write. Tak alokujte novú stránku, skopírujte obsah starej do novej a namapujte ju. Čiže sem teraz musíme preniesť tú funkcionalitu, ktorú sme zakomentovali v tom UVM copy. Alokáciu a kopírovanie pamäte musíme teraz preniesť sem. To je toto tu na. Alokácia rámca, skopírovanie a nové namapovanie. Nové namapovanie tak, že zrušíme copy on write a pridáme write. Takže toto musíme urobiť.
keď si pozrieme, no tak skúsme si spísať, ako by mohol vyzerať pseudokód z toho, že čo má táto funkcia spraviť. Funkcia by mala robiť nasledovné. Nájdi PTE záznam pre faulting VA. Čiže nájdi PTE záznam, ktorý zodpovedá tej adrese, ktorá spôsobila výpadok. Ak neexistuje PTE, alebo nie je validný, alebo nie je SOV, neúspech. Musí to byť typu COV. My chceme iba tieto opravovať, iba tie, čo majú to C nastavené, lebo pri nich vieme, že sme to V odobrali. Nemôžete nastaviť tu na write. Nemôžete nastaviť tu na mimo rozsahu adresného priestoru procesu. Pre takýto neexistuje záznam, pre tento existuje, ale není tam C, takže nemôžete mu vrátiť write. Takže toto všetko treba skontrolovať a keď kontrola prebehla úspešne, tak teraz alokuj rámec, skopíruj do rámca údaje namapuj rámec s modifikovanými príznakmi. I toto treba urobiť. Toto treba implementovať. V tomto trap.c, v tejto funkcii vlastne ona identifikuje rôzne dôvody, pre ktoré prišlo ku prechodu do toho z user spaceu do supervisor režimu. A teda, čo je dôvodom toho prechodu? Čo je osmička? Osmička je environment call z user modu. Čo nás zaujíma? Ktorá hodnota na tomto cvičení? 12, 15. Nie všetky tri. 15. Musí ísť iba o zápis. Všetky ostatné nás nezaujímajú, lebo keď je výpadok z čítaní, tak jednoducho ten neošetruje copy on write, lebo všetky čítania sú validné. Čiže 15. To znamená, že niekde musíme si pridať else if s sa rovná 15, copy on write handler. Takže na tomto mieste treba implementovať tieto riadky. To by ste do konca cvičenia mali mať hotové. A prvá časť vlastne copy on write bude implementovaná. Na budúcom cvičení sa budeme venovať práve tomu správnemu uvoľňovaniu rámcov. Budeme tam musieť implementovať techniku počítadla referencií a dokončiť tento copy on write fork. To nás budú čakať tieto ďalšie dva body, 3 a 4. Môžete sa na to doma ovšem pozrieť a urobiť si to a potom na cvičení sledovať, či ste správne uvažovali pri implementácii. Takže teraz šup, treba ešte implementovať týchto 5 riadkov. V prvom rade musíte skúsiť získať PTE záznam pre adresu,
pre virtuálnu adresu, ktorá vyvolala výnimku akou funkciou získame PTE záznam? Funkciou walk. Takže si môžete pozrieť tú funkciu copy, kde sa takisto postupovalo v podstate. Získa PTE záznam, urobia sa nejaké validity checky a na základe toho sa pokračuje. Ничего не понимает. Просто уже минут 30. No čo, máte to hotové? Ja skoro nič nechápam. No však tu sme pridali. Test ste si ešte nepridali. Dobre. Register S-Sauze obsahuje kód, že prečo prišlo ku výnimke. My sme si doplnili, že ak je to príčinou 15. Čo je 15? Store page fault. A toto UVM-ko treba pridať do trapce? Ja som si to pomenoval, pretože na budúce cvičenie budeme to potrebovať ešte raz v tom 4. bode. Takže je dobré si na to urobiť zvlášť funkciu, ale aktuálne si to môžete sem napísať. A na budúce to môžete si prehodiť do funkcie. Lebo aby ste nemuseli opakovať dvakrát ten istý kód. Ale tam len jednu adresu budete prechádzať. Nemusíte celý prejsť, toto vôbec nie. Absolutne nevyhoduje to na predný jeden záznam. A potom len musíte robiť nejaké testy. Tieto, ak neexistuje PTE, alebo nie je V, alebo nie je call, tak vtedy je to zle. No, vidím, že pekne pokračujete, takže budem aj ja. Takže čo urobíme? Nájdi PTE záznam, PTE T, PTE. PTE sa rovná walk. Potrebujem aké veci? Page table, virtuálnu adresu a či alokovať štruktúru. No nie, nechcem alokovať, ja chcem získať, či existuje. Takže kde to budem robiť? Vo virtuálnom adresnom priestore procesu, ktorý urobil prechod z user spaceu do jadra. Tým, že išlo o prechod z user spaceu do jadra, je zaručené, že to musí byť v kontexte procesu a teda má k dispozícii ten pointer P a pagetable. O akú adresu sa jedná? Tak si prečítam kód. Prečítam si kód a vidím výpisy. Neočakávaný dôvod, výnimka, je tu EPC a hodnota. Čo je settoval hodnota? To je tá adresa, ktorá to spôsobila, prístup k tej adrese. Kde sa nachádza settoval? Settoval vo výpise, vidím. Viem čítať programový kód, plus, minus, hore, dole riadky, takže viem prečítať settoval hodnotu a nechcem alokovať nič. A tým je prvý bod spravený. Mám nastavený PTE, ale nepoužitý, tak vlastne raz použijem. Ak not PTE goto fail. Ak teda niečo nefunguje dobre, tak nie sú splnené tie podmienky, tak neúspech. Čo znamená neúspech? Ten proces musí byť zabitý. Prečo? Lebo buď teda sa niekto pokúša zapisovať mimo veľkosť procesu, alebo sa snaží zapisovať do textu, do kódu, alebo sa snaží neviem čo ešte. Ide o neoprávnený pokus o zápis
a vtedy ten proces musí byť eliminovaný. To znamená, že aby som neopakoval programový kód, ktorý je tu, lebo to isté by som musel vlastne napísať, tak som si dal rovno goto. Nebudem opakovať kód. Ja som sem dal iba jeden test, ak neexistuje PTE. Ešte musíte pridať tieto ďalšie dva testy do toho riadku a môžete pokračovať ďalšími 3 krokmi. Teraz by mi to malo pekne zbehnúť a ešte stále sa nič ovšem neudeje, okrem toho, že to celé jak sa vraví, zatuhne. Prečo? Jaj, aha. Viete, prečo to zatuhlo teraz? To je krásne. Viete prečo, že? Sme to naprogramovali práve tak. Nastala výnimka. Že? Nastala výnimka. Zistili sme v obsluhe výnimky, že ide o výnimku pokus o zápis. Zistil som si adresu, ale adresa je validná, takže obsluha skončila, reštartovala sa mi inštrukcia. Inštrukcia čo spravila? Spôsobila výnimku. Zistil som akého typu, zistil som si PT záznam je validný, reštartovala sa inštrukcia. Čo nasledovalo potom? No, nastala zasa výnimka, zistil som si kód výnimky. Mám to takto ešte 10 miliónkrát opakovať, či stačí vám to? Takže, pokračujeme ďalej v tej obsluhe. Zatiaľ máme len to spravené, že áno, získame PT záznam a keď sa nič zle nestane, tak už je spracovanie výnimky hotové, pokračuje sa reštartovaním inštrukcie. Tým, že som ale neurobil nič s ďalšími vecami, tu na tak vlastne neustále prichádza ku generovaniu výnimky. Takže ešte som neodstránil ten problém, musím to mapovanie zmeniť na write. Takže šup šup. Ako zistíme, či je validné mapovanie, alebo či je tam code? Ako? N to je to, a potom alebo ešte a N to je to. Áno. Skúste to napísať, skompilovať. No. Takže vidím, že na tom pracujete pekne. Tak. Pridáme si, ak nie je platné PTE, alebo nie je nastavený PTV, alebo nie je nastavený PTE call, tak fail. To už máme aj druhú časť. A teraz ideme alokovať pamäť, rámec. Ak sa nepodarí alokácia,
tak treba o tom asi vypísať informáciu. Out of memory, set killed T. Proces musí byť zabitý. Prečo? Lebo sa nám nepodarilo alokovať rámec, nepodarí sa nám tam presunúť data, nepodarí sa nám jednoducho spraviť to mapovanie, lebo není voľný rámec v rámke, takže proces musí byť násilím ukončený. Žiaľ. V opačnom prípade je všetko v poriadku a už nám ostáva implementovať iba body 4 a 5. Skopírovať do rámca údaje a namapovať rámec s modifikovanými príznakmi. To kopírovanie by sme teda mohli vedieť, hej? Keď si otvoríte ten kernel vm.c uvm sopy, máme to tu niekde zakomentované, ten kalok som práve spravil. mem-move a teraz idem preniesť kam? Do mem, to mám alokované. Skadiaľ z nejakej adresy. No, tento druhý argument treba vymeniť za správny. Čiže toto memu treba správne určiť, že skadiaľ sa to má kopírovať. Тут такой момент будет на видосе. Тут такой момент будет на видосе. Skadiaľ to skopírujeme? Potom je uložené čo? Tam je uložená aj fyzická adresa, ktorá zodpovedá tej virtuálnej adrese, pre ktorú to zlyhalo. A my vieme, že to zlyhalo pre stránku, ktorá je read-only, to znamená, že tam sú všetky údaje. Nie? Takže tie musíme skopírovať. Správny z PTE vieme zobrať tú fyzickú adresu. Aha. Takže to je stopa. To znamená, že potrebujeme zobrať PTE, z PTE potrebujeme zobrať fyzickú adresu, toto nám bude treba? Asi. Hej, vynadalo nám to. Už je to v poriadku. Takže už sme skopírovali a už len jedna vec nám ostáva posledná, namapovať ten rámec. Čiže čo sme spravili? Už sme preniesli, čiže už sme alokovali rámec, už sme tam pomocou mem-move preniesli aj údaje, tak už len musíme zrušiť toto mapovanie a vytvoriť nové. Znamená znovu, cez ten PTE záznam sa to robí. V ňom je aká informácia aj o fyzickej adrese, aj o príznakoch. Takže zmeňme najprv príznaky. To je asi jednoduchšia časť. Ako zmeníme príznaky? Áno. Čiže chceme z PTE odstrániť ktorý príznak? PTE copy on write. A chceme tam pridať write. No ale teraz sme spravili také kroky, že sme zmenili tieto príznaky na RVU a ešte stále nám to ukazuje sem na túto fyzickú adresu. To nemôžeme tak nechať. Musíme zmeniť aj fyzickú adresu v tom zázname PTE. Takže posledná vec, ktorú musíme vymeniť v tom PTE zázname, tú fyzickú adresu.
A máme tu fyzickú adresu, no máme, však to je to memory. Takže teraz potrebujeme opačné makro, ktoré nám z fyzickej adresy urobí PTE záznam. Pozrieme sa, či náhodou tam niečo také nemáme už nachystané. Uzrel niekto z vás niečo také, čo by sa dalo použiť? Nejaké makro, ktoré nám z fyzickej adresy urobí záznam do PTE? Page shift. 368. Ako sa volá to makro? PA do PTE. Opačne, áno. Jak sme používali, takže použijeme do PTE, uložíme PA tu PTE mem. Ale nemôžeme to len tam uložiť, to musíme uložiť aj príznaky, lebo teraz sme použili rovnítko, takže ideme prepísať celý záznam. Takže k tomu v tej adrese musíme ešte priložiť čo? Flagy. A tie flagy sa nachádzajú kde? V tomto default. Pomocou makra PTE flags vieme získať. Tie nám získajú, tie flagy. No. Make, kvemu a dám enter. Aha, ha! Dobre, čo? Call test, voilà, simple OK, dovidenia o týždeň. Takže malo by vám to, táto prvá časť by mala byť hotová a toto by malo byť implementované. Táto schéma. Na budúce sa budeme venovať uvoľňovaniu fyzickej pamäte, pretože aktuálne sme zakomentovali to uvoľňovanie, čiže pri skončení týchto procesov sa táto rámka vôbec neuvoľňuje. Нет, я не знаю этот предмет. Это даже не обсуждается. Это невозможно. Твоего личного архива тебе когда составляете видео? Что? Выкладывает на это. А можно? Хорошо. Пожалуйста. Сейчас кину. Про это все не особо подумать. Знаменитый видеоблогер Олег Савченко. Хочешь ставить? Что вставить? Я ничего не копировала. Окей, пошел, я тоже Áno, musíte si pridať ten remote, lebo toto sa vždy premazáva. Takže musíte si podľa návodov na cvičení pridať ten git remote add, ten svoj GitLab účet. Určite. 76. riadok. Мне тоже не стоит палки. Где? Hej, ideme zatvorka. Tak. Áno. У меня до этой цвики не было ощущения, что мне пиздец. Не переживай. Ты чувствовал Я его чувствую. Сейчас я уже ничего не чувствую. Что различные цветы. Lebo ešte vám chýba jedna zatvorka. Dali otváraciu. Колышься. Просто много. И вообще беспонятно, чем мы сейчас занимаемся. Паника видит. Я даже не хочу его пытаться запустить. Мне понравился 10 вимазари какое-то уволнивание памяти. Ну, давай для приличия запущу. Чтобы убедиться, что ничего не работает. Ой, какая неожиданность. Ой, нет. Блин. В смысле,
Ты не добавил мем, PA просто вытри в файле, добавь мем, и вообще вот кафри тоже за комменты. Окей. Я понял. Нет, все-таки закомментируй Это в каком файле? команд в VM. VM, да. Сейчас. Кафри. Это будет строка 337 примерно. У меня 293. Нет, там page table, а тебе надо кафри мем. Из-за того, что мем в целом доллар. 330-я? Наверное. Да. Потом PA сверху, 64 PA там дали. Сейчас попробуй, я не помню, как в ТБШ там проблема была. Это Яков. Он добавит, она, наверное. Да, его надо добавить. А в каком файле? Добавляю в риск пейдж. Нет. Kernel Risk 5. Хорошо? Да, риск пейдж подка. Еще раз. Блядь. Там 364 строка. Ой, Kernel. Блин, надо себе настроить вот эту студию. 300. Хорошо, 364 строка. Угу. И там копируешь файл, пишешь код и 9. Угу. Жиза. Все, вынимать. Что? Дайте мне.